Veď to je easy, natočíš zábery na telefón, hodíš ich do CapCutu a máš. Za produkciou pre Milana bez mapy je toho oveľa viac. Promiseo Buramithy. Keď za nami prišiel Milan bez mapy, že by chcel obnoviť svoju sériu Milan Buramithy, veľmi sme sa potešili. Všetci ju poznáme, všetci ju pozeráme. Tentokrát sa rozhodol, že na to nechce byť sám. Preto sa obratil na nás. Prvým krokom bol návrh setupu. Chcela som, aby za Milanom visel originálny plagát, ktorý dotvorí prostredie. Preto som poprosila nášho grafika, aby mi ho navrhol. Potom nastala fáza prípravy tém a scenárov. S tým sa pohrali naša copywriterky. Najprv prišli nápady na témy, potom ich rozpracovanie a overenie. Predsa len, Milan vydal už x dielov. No a konečne prišiel deň prvej produkcie. Milan priletel z Bratislavy a mohli sme ísť na to. Už iba spojiť všetky elementy dokopy. Hovorené slovo, ktoré sme nahrali v štúdiu, zábery od Milana, ktoré za roky nahromadil v telefóne, emoji, titulky a hudba. Voilà! Nakoniec z toho vznikla séria videí, ktoré Milan publikoval raz za 2 týždne. Svojmu publiku dal ich milovanú sériu, úplne bez stresu a vyhorenia. A presne to sú výhody spolupráce. Človek nemusí byť na všetko sám.